Pekný deň vám želám, vážení spoluobčania. A chcel by som vám zase prostredníctvom tohoto videa a veľmi krátko povedať a niečo o tom, že či tento štát je demokratický alebo nie je demokratický, či voľby do Národnej rady Slovenskej republiky a volebný zákon sú v súlade s medzinárodnými zákonmi a právami občanov, najmä s prirodzeným právom občana. Aby som nehovoril len tak do luftu, budem konkrétne hovoriť o zákonoch, ktoré tu boli tvorené a vytvorené v rámci štátu. Poviem len toľko a budem to dokazovať, že Slovenská republika nevznikla zákonným spôsobom, to je prvé, nebudem sa o tom rozširovať, možno o tom hovoriť neskôršie. Slovenskú republiku a jej zákony, hlavne ústavu, tvorili po roku 1989 po prevrate po väčšine bývalí príslušníci štátnej bezpečnosti, ktorí organizovali aj vlastne tzv. Nežnú revolúciu. Ďalej sa podielali na tvorbe tejto ústavy spolu s nimi aj tzv. Perzekuovaní komunisti z roku 1968 alebo tzv. Disidenti, ktorí neboli príslušníkmi komunistickej strany, ale boli komunistickou stranou prenasledovaní a títo si uzurpovali právo urobiť vlastne prevrat s tzv. Komunistickej totality a prejsť na demokraciu a demokratické princípy a spôsoby správy štátu v Novom Slovensku. Bol som toho účastníkom, viem, čo hovorím a preto sa chcem týmto veciam vyjadriť. A tak, aby to bolo zrozumiteľné aj tým najjednoduchším občanom a ľuďom v tomto štáte. Hovorím úplne jasne, že tvorba ústavy bola robená už ľuďmi, ktorí vedeli, že na Slovensku sa bude privatizovať, čiže rozkrádať majetok štátny, že tento majetok štátny bude prechádzať do vlastníctva jednotlivcov. Oni už vtedy premýšľali, že tí vlastníci budú oni. A podľa tohoto aj teda vytvorili ústavu, aby sa čo najviac a najdlhšie mohli udržať pri moci. Vlastne sa ústavou zabetonovali tak, aby občania Slovenskej republiky dlhodobo nemohli týchto podvodníkov a zločincov, a hovorím, a vlastizradcov, nejakým spôsobom prenasledovať ani politicky proste ich nejak ich moc oklieštiť, zúžiť alebo dokonca prevziať. Takže začal by som vlastne ústavou. A to je prvý diel ústavy, článok 1. Slovenská republika je zvrchovaný demokratický a právny štát. Neviaže sa na nejakú ideológiu ani náboženstvo. Veľké klamstvo, veľký podvod a v krátkosti hneď poviem prečo. Je zvrchovaný demokratický právny štát, neviaže sa na žiadnu ideológiu ani náboženstvo. Demokracia je ideológia, čiže sa viaže na ideológiu. Demokracia
je novodobé otrokárstvo, ktoré začalo už dávno v Egypte a neskôr toto otrokárstvo do formy štátu alebo vlády človeka nad človekom cez Bibliu ustanovil Mojžiš a táto forma, ktorú prevzalo kresťanstvo, čiže náboženstvo, je ideológiou otrokárskou, je ideológiou, kde vlastníkom alebo vlastníkmi sú jednotlivci, väčšinou menšina, ktorá vládne a ovláda menšinu, čiže otrokár a otrok. Takže je to ideológia a vychádza z náboženstva a viaže sa Slovenská republika na náboženstvo, čiže na kresťanstvo. Momentálne to máme možnosť aj vidieť a dokazovať tak, že vidíte, čo sa deje s migrantami a Slovenská republika jasne deklaruje, teraz nehovorím, že či je to zle alebo dobre, že ak by sme aj teda nejakých prijali migrantov, tak budeme vyberať medzi kresťanmi a teda ak nie sú kresťania, tak radšej teda nie. To je jasný dôkaz, že sme viazaní na náboženstvo a na kresťanské. Čiže prvý článok tejto ústavy je klamstvo a podvod. Není to pravda. Nedodržiava sa, respektíve dodržiava sa toto klamstvo a tento podvod. Veľmi dôležitý článok, ale tejto ústavy je článok 2. Slovenská republika uznáva a dodržiava všeobecné pravidlá medzinárodného práva, medzinárodné zmluvy, to je druhý odstavec. Ja len k tomuto druhému odstavcu chcem povedať, že medzinárodné zmluvy sú v súčasnosti nadradené nad zmluvami vo vnútri štátu a sú jednoznačne nadradené až takým spôsobom, že občania Slovenskej republiky vlastne prišli o svoj štát a sú absolútne podriadené iným zoskupeniam, napríklad ako je Európska únia, pretože v roku 2004, 1. mája, keď sme vstúpili do Európskej únie, politická moc prešla pod moc Európskej únie a medzinárodné zákony alebo záujmy, by som skôr povedal, nadnárodných spoločností, korporácií, finančných skupín, ale hlavne politikov v Amerike a cez Európsku úniu sú absolútne devastačné a likvidačné pre občanov Slovenskej republiky, pre národ ako taký. Tento článok 2 likviduje štát, zlikvidoval ho. Na základe tohto článku 2 už v podstate Slovensko neexistuje, politická moc patrí Európskej únii, vojenská moc aliancii NATO a politické strany a politikov ovládajú finančné skupiny a nadnárodné korporácie. Čo je jednoznačne znak fašizmu, čiže demokracia ako taká, je vlastne otrokárska spoločnosť, novodobé otroctvo, založené na korporátnom fašistickom systéme. Že žijeme v hlbokom fašistickom režime, totalite, proste, ktorá nemá obdobu. Článok 2 tejto ústavy, odstavec 1. Štátna moc pochádza od občanov, ktorí ju vykonávajú prostredníctvom svojich volených zástupcov, alebo priamo. Toto sa už vlastne týka volieb. A k tomuto by som chcel povedať, že prirodzeným právom je právo
občana, právo človeka, od ktorého pochádza všetká moc. Čo je tu jasne deklarované, tu čiarka. A hneď k tomu je, ktorí ju vykonávajú prostredníctvom svojich volených zástupcov. Pýtam sa občanov Slovenskej republiky. V 89. roku prebehlo nejaké referendum, pýtal sa niekto občanov, že chcú mať svojich volených zástupcov, že chcú svoju moc odovzdať politikom alebo politickým stranám? Pýtal sa toto niekto občanov? Prirodzeným právom občana, ktorému pochádza moc, je neodnateľná, neprevoditeľná a nemôže byť totižto odovzdaná nikomu, ani politickej strane, ani jednotlivcom, ani skupine. Nezákonne, absolútne, protiprávne, proti všetkým medzinárodným právom a zákonom, bez referenda, bez vedomia občanov, ktorých sa ani nepýtali, ani o tom nevedia, jednoducho politické strany, ktoré v tom čase už boli, zobrali si túto moc a ustanovili si do ústavy, že odnímajú moc občanovi a dávajú ju sebe samým, ako zástupcom. Ale potom je tu, aby to vyzeralo, že predsa len ústava je demokratická, že alebo priamo, teda vykonáva občan túto moc priamo. No a tu by som chcel upozorniť všetkých na najväčší podvod v rámci volieb, a hlavne volieb do Národnej rady Slovenskej republiky, a to je volebný zákon, ktorý sa od tohto odvíja. V rámci tohoto volebného zákona nie je totiž to možné, aby občan mohol priamo riadiť svoj štát, aby vôbec mohol zasahovať do riadenia štátu alebo kontrolovať moc politikov. Nič takéto jednoducho občanovi nebolo tu dané do rúk, bol proste oklieštený. A to zákonom číslo 333, paragrafom 18, odstavec 1, že kandidátnu listinu môže podať politická strana, ktorá je registrovaná podľa osobitného zákona. Čiže nie občan, od ktorého pochádza všetká moc, čo je jeho prirodzeným právom, ktoré je neodnateľné, neprevoditeľné, čo bolo porušené ústavou Slovenskej republiky, politikmi už vtedy zločincami a vlastizradcami, ktorí by sa mali národu za toto zodpovedať a mali by byť za toto trestaní. Všetky voľby sú preto od tej doby neplatné, nezákonné a o tomto som hovoril a hovorím aj teraz. Občan teda nemá právo kandidovať vo voľbách, môže ísť len cez politickú stranu a do politickej strany sa samozrejme vec dostanú, to už vieme, ako to funguje v praxi, len tí ľudia, ktorí sú charakterovo absolútne proste mimo, ľudia, ktorí sú úplatní, ľudia, ktorí už vedome, keď idú kandidovať, tak idú doslova rozkrádať, idú kradnúť, pretože cez politickú stranu a cez imunitu v parlamente a ostatné zákony, ktoré vlastne sú nepostihnutelní politici, poslanci Národnej rady, ministri, proste vládni činitelia, môžu robiť absolútne, čo chcú. Môžu vraždiť proste, môžu zabíjať, môžu rozkrádať, čo aj robia, vieme to. Ale občan nemá absolútne žiadnu páku v rukách na to, aby ich mohol trestne stíhať, prípadne aby ich mohol odvolať, aby mohol akýmkoľvek spôsobom do toho zasahovať. Že takýmto spôsobom sa vlastne zabetonovali a náprava
v tomto prípade zo strany občanov nie je možná. Preto ani ľudia vlastne nechodia k voľbám, lebo vedia, že akákoľvek politická strana tam bude, bude ovládaná finančnými skupinami, nebude plniť záujmy občanov, bude stále proste robiť len v prospech nadnárodných spoločností finančných skupín a proti vôli občanom a jednoducho proti záujmu občanov a proti štátu. A ďalší zákon sú volebné obvody. Toto Vladimír Mečiar, ktorý zároveň sa podielal aj na tvorbe ústavy, bol príslušníkom štátnej bezpečnosti, s generálom Lorencom riadili celý prevrat, bojovali už v tom začiatku 91-92 v rámci VPN a iných politických strán o moc v tomto štáte a vytvorili vlastne jeden volebný obvod v čase, keď sa Mečiar uchopil vlády. To znamená, že územie podľa teda tohoto zákona 180, paragraf 44, je volebný obvod územie Slovenskej republiky tvorí pre voľby do Národnej rady Slovenskej republiky jeden volebný obvod. To znamená, že všetkých 150 poslancov Národnej rady môže byť z Bratislavy, alebo ja neviem, z Hornej Dolnej. Tým pádom nemôže byť zastúpení občania z celého Slovenska, z každého regiónu, z každého okresu, čo by bolo teda najlepšie a najvhodnejšie. Toto som chcel povedať ako veľmi dôležité, ako veľmi potrebné. Všetko toto je možné zmeniť, ale ako? Ako občiansky aktivista viem, že občania Slovenskej republiky, národ masovo nedokáže zmeniť tento stav v republike, pretože je nevedomý, médiá sú v rukách oligarchov a o tomto sa nerozpráva a rozprávať nebude. Politicky je to možné, avšak v rukách sú médiá práve tých oligarchov, práve tých podvodníkov a tiež nemôžeme informovať ľudí, teda, že ako sa to dá. A preto aj takéto videá robíme a preto sme v uliciach, preto robíme to, čo robíme. Čiže politicky je to možné, pokiaľ vznikne nejaké masové občianske hnutie, kde sa občania rozhodnú, že tomuto hnutiu dajú svoje hlasy a toto hnutie bude mať zakotvené vo svojom programe aj nápravu týchto nedemokratických princípov, nápravu týchto zákonov, odovzdá jednoducho moc občanovi do rúk a momentálne takéto hnutie je jedno a to je priama demokracia, osoch, ktorí sú vlastne zobratí z ulice. Veľmi dobre vieme, že jednoducho toto je potrebné urobiť a je potrebné odovzdať moc občanovi do rúk, aby svoju krajinu riadil, aby ju mohol kontrolovať, aby politik bol sluhom, nie vládcom, aby bol nie zlodejom, ale poctivým služobníkom občanov tejto krajiny. Akokoľvek sa už budete občania vo voľbách rozhodovať, pamätajte na to,